Na účet ti prišlo niekoľko miliónov. Dobrý for. Možno to, že to nie je for. Ty si mu to zožral. Toto predsa nikdy neklame. Usmievajte sa. Bude to výhra. Čo tak na mňa kúkáš? Ideme. Ale ja chcem vedieť, ako to dopadne. Nový slovenský seriál Šťastná rybka. V útorok o 20:35 na Jojke. Šťastná rybka.